Nedávno sme sa boli pozrieť na fotení Ivany Surovcovej, partnerky Mariana Gáboríka a Natálii Glosíkovej. Tieto dve krásky nás skutočne prekvapili svojou profesionalitou. Speváčka Mária Čírová v sebe údajne nezaprie taliansku náturu. Zaujímalo nás teda, či aj u nich doma lietajú taniere. Už má za sebou 33 aj 44 a teraz je na rade 55. Richard Miller práve dnes predstavil prvý single zo svojho novúčičkého albumu 55, ktorý sa volá Julia Roberts. Chcete vidieť akrobatické kúsky, pri ktorých vám bude tuhnúť krv v žilách? V show Československo má talent sa nám predvedie dvojica, ktorá rozhodne talent má. Prípravy na premiéru nového muzikálu Jago sú v plnom prúde. Na prvej kostýmovej skúške navyše so živou kapelou to poriadne vrelo. Thajsko je krásna krajina a vraj sa tam páči najmä pánom. Ako sa hovorí, chodievajú si tam vyhodiť z kopítka. Ale naše hviezdy z talentu majú namierené do tejto exotiky kvôli celkom inej aktivite. Pozerajte. Mega show Československo má talent uvidíte už dnes večer po 8:30 len na Jojke. Poďme ďalej. Romana Škamlová tiež nemladne, ona však zo svojho veku ťaží. Takže, milé dámy, žiadne debky a pozorne počúvajte devízy stárnutia. Intrigy, hádky, podfuky. To všetko patrí do každodenného života 14 učňov v reality show Návštevníci. Už ste si našli svojho obľúbenca? Palicu by ste nemali lámať ani nad tými menej obľúbenými. Ukážem vám prečo. A spoločne s návštevníkmi sa teraz s vami lúčime. Uzavreli náš dnešný playlist. Majte sa krásne. S celebritami sme tu opäť v piatok. Dovidenia.